Ahoj, jmenuji se Kentan, jsem z Montarší. Ale klidně mě můžeš oslovovat Marie, nebo taky Niktoš. No ale pojďme k věci. Proč jsme se zišli v této pivnici? Velmi rád bych ti ukázal, ako si můžeš doma připravit dvakrát espresso. Espresso s jedinečným doplnkom, který tě možno osloví, a možno nie. To je na tebe. A čo já vím? Třtinová melasa. Cukrová melasa. Melasa, pokiaľ si chceš šetriť čas. Alebo takisto cane molasses, oda raw melase. To byl taký amatérský důkaz, že ti nikdy nevytečie. Nikdy nepretečie, nikdy nevytečie. Poďme na vec. Zaujíma ťa, akú mám kávu? Čo sa staráš, ty demižón? Was machst du? Prezradím ti. La Bohème. Jedinečná chuť. Tradícia. Reklama? No možno áno, pretože dnes je všetko reklama. V mojom prípade skôr ťažká závislosť. Utlačíme. Koľkatými kilami presujeme? 20? Môže byť. Sami vidíte, že aj rýchlosť, ktorou natieka káva do šálok, je v poriadku. Ja teda dúfam, že je to vidno na videu. Keď nie, nesťažuj si, ty. Halt! Dvakrát espresso. Len a len pre teba. Ďakujem pekne za pozornosť.